neskoré utorkové ráno. Neskôr iba preto, lebo ideme trošku neskôr. A ideme? Znamená, že aha, kto sa tu hrabe do vetrovky? Kto to so mnou ide do práce? Ja. Taká tá nesmelá radosť. Darka v skutočnosti nejde do práce k mame, ale ide na priestorové skúšky do kultúrneho strediska. No a keďže ja mám kanceláriu presne v tej budove, tak celý deň strávi buď vzadu na skúške, alebo s mamkou v práci. Spoločne odbehneme aj na nákup, aj na obed. Znova výhoda mojej práce, aspoň jedna jediná. Dúfam, že toto nepozerá šéf. Šéfe, ja mám výhod. Až, nebojte sa. Dobre, vtipok na ráno. Darka je už pripravená. Pozrite, aj ona sa smeje. A keďže ona je pripravená, tak ja si beriem kabát a odchádzam. A už máme otvorené dvere, nabite tak len rýchlo. Vonkajšia verzia. A nemám šal. Nechala som si ho včera v práci. A nechcem si brať druhý, lebo potom si tam zabudnem aj ten druhý a za chvíľu tam mám celý byt. Takže idem bez šalu, toľko vydržím. Netrpezlivá Darka. No utekáme. Aktuálne kráčam mestom. A nie som sama. Darka má prestávku, mali skúšku. Mali skoro celý čas sedia v javisku. Mali generálku. A teraz Generálka bude až po obede. Dobre, generálka bude až po obede. Mali posledné skúšky a teraz ideme sa najesť. Teda ja jesť nebudem, lebo ideme do reštaurácie, kde nemajú vegánske veci, ale Darke som sľúbila, že dnes neideme domov, že bude so mnou v práci, až kým nebudem musieť ísť znova na tú generálku. A tak teda ideme do reštaurácie a Darke som sľúbila, že ideme na Čínu. Tak kráčame mestom. Darku vám ukážem potom. Ideme teda na Čínu, mám to ešte nejakých 200 metrov, o chvíľu som tam a potom už Darka bude obedovať a ja sa budem pozerať, ako jej chutí. No, taký pohľad bokom, ale už čaká, keď nám donesú papať. Už sme si objednali a Darka, prezrať, čo si objednala? Cestovanie s krevetami, ostrokyslú polievku a limonádu bazalimečka. Počuli ste kompletné menu, ona má mimoriadne rada krevety, takže vždy, keď má príležitosť ísť sa a už má aj polievku, dobrú chuť Darka a dokončí myšlienku, ona keď môže, vždy si dá krevety. Ostro kyslá bude kyslá a bude hlavne ostrá. Dobrú chuť. Darka si práve vyhrábava posledné krevetky, lebo zásadu má takú, že ako prvé vždycky vie krevety. Pravda? Neklamem. Sedíme vo vetrovkách a ja v kabate, pretože nám je tu chladno a polievka zostala takmer nedotknutá, pretože bola taká horúca, že sa nedala jesť. Takže najprv cestovinky a potom sa dorazí polievočkou. Inak, aké to je? Asi dobre, keď pokývala hlavou. Je 12:30, niečo po 12:30, a kým si ja píšem scenár poslednej relácie v tomto roku. Ako vidíte, mám pootváraných kvanta súborov. Tak spoločnosť mi tentokrát nerobí Natália. Mám novú kolegyňu, pozrite sa, akú mladú, ešte je len v zácviku. Prišla dnes prvý deň a vydrží tu ešte tak hodinu a potom odchádza na vystúpenie. Dobre hovorí, Zlatko moje? Vidíte ten unudený výraz, ale v skutočnosti ona sa teší, lebo bude vystupovať. Či nie? Takže ona sa tu bude hrať na telefóne. Trému mám. Nie, maj trému. Kým sa ona bude hrať na telefóne, ja sa veru, že vrátim k práci. A znova sa k vám prihováram takmer za pochodu. Ja sa už presúvam po pracovnej dobe na Darkine vystúpenie do divadelnej sály. No a keďže nám zamkli prechodové dvere, pretože Kaska už skončila pracovnú dobu, tak ja musím ísť takto, po vonku. Ale už sa veľmi teším, za chvíľu to začína, takže vyrážam.
Ona tu chce byť. Citujem svoje dieťa. Ako vidíte, ja mám na hlave uterák, tam si ho dole z uši, aby som sa počula, lebo je to ako zo studne. Ona si češe vlasy, pretože ich mala silne zalakované a chce vedieť, že či si ich musí umývať. Čo mám na toto povedať? No a ja sa vrátim k tomu, že ja už mám uterák na hlave a to znamená, že už som doma. 20 minút sme doma? Asi. Približne. Prvá vec, ktorú som išla urobiť, bolo to, že som vošla do sprchy a umýla som si vlasy, pretože zajtra nebudem stíhať, lebo idem na kvíz a vo štvrtok mám vysielanie, potrebujem ich mať v takom, že od nedele by to už nebolo hodné. Ale vráťme sa späť k tomu, čo ste teraz videli. Práve ste videli spam ukážok zo školy Via Arto, kde chodí Darka. Ak ste ho preskočili, OK. Nebudem vám to vyčítať. Jasne, že teba tiež. Nebudem vám to vyčítať, ak ste to preskočili, pretože ja som natáčala veľa a zatiaľ síce v tejto chvíli, keď to rozprávam, neviem, koľko toho strihnem, ale som presvedčená, že vám to tam nastriham toho veľa. Proste tá škola je moja srdcovka. Co robíš? Opravuje si tričko. Opravuje si tričko. Tá škola je jej srdcovka. Viac ako moja. A tak užite si. Teda vy ste si už užili kultúrny program. No a keďže sme doma 20 minút, tak ja si idem dať do poriadku vlasy a potom budem snoriť po kuchyni, že čo by sme také zjedli. Darka má vybavené. Čo? A toto z obeda? Aha. Ona má zabalenú ešte čínu, ktorú jej dali v reštaurácii a ak nie, tak ešte stále... Lyžičku? Dám ti k tomu lyžičku. A ak nie, tak stále má na upečenie corn dogy. Môže si vybrať. A ja ešte neviem. Ešte len uvidím. Takže idem snoriť jedlo. A pre vás takto jeden strih a som späť. Za malebného húčania práčky v pozadí, pretože ako inak dali sme ešte prať, ja takto. Veľmi krásne svetlo svieti len na mňa. Zabudla som zasvietiť veľké. A granátové jablko. To už je to druhé. Včera sme to prvé zjedli a tak idem načistiť aj toto. No a Severu ovocie nestíha kaziť. Nebudem rozprávať. Idem čistiť. No a potom sa uvidíme, lebo ešte otvoriť kalendár a určite sa porozprávať. Nebudeme si klamať. Toto nie je záber z útorku, ale zo stredajšieho rána. Včera ma vyplo a tak všetko vyšumelo. Nebudem to teda naťahovať. Asi som aj tak natiahla tie ukážky. Sociálne siete, všetky bežia. Tu niekde podo mnou. Ďakujem vám všetkým, ak mi dáte odber. To bol odkaz pre tých nových. Tým, ktorí ste tu dlhšie, tým ďakujem za to, že sa sem stále vrátite. No a to je všetko. Uvidíme sa o 18:00, odteraz o 24 hodín, keď to vysledujete. Áno? Ďakujem, že sem prídete. No a dovtedy si všetci spoločne užívajme každú jednu minútu. Majte sa.